Možno si zažil pády, ktoré ťa skoro zlomili. Možno ťa minulosť straší ako starý tieň, ktorý sa ti stále pripomína. Ale zapamätaj si, nie je to reťaz, ktorá ťa zväzuje. Je to len príbeh, ktorý ťa formoval. Tvoja minulosť ťa nevlastní. To ty držíš volant, ktorý ťa môže nasmerovať k lepšiemu zajtrajšku. Nepozeraj sa príliš dlho dozadu, lebo zmeškáš to, čo ťa čaká vpredu. Každá jazva, každé sklamanie, každý pád, to všetko je palivo, ktoré ťa posúva ďalej. Čo bolo, nezmeníš. Ale to, kým sa rozhodneš byť teraz, je celé v tvojich rukách. Bez ohľadu na to, aké chyby si urobil, je tu nový deň, nová šanca. Nenechaj sa spútať vlastnými pochybnosťami. Si silnejší, než si myslíš, a tvoje sny sú bližšie, než sa zdá. Buď tvorcom svojho príbehu. Dnes, zajtra, navždy. Nečakaj na zázrak, sám ho vytvor.